5. marca sa v parlamentných voľbách rozhodne o ďalšom smerovaní Slovenska. Zisťovali sme, koľko sa chystajú k volebným urnám. Pôjdete voliť? Uvidím ešte. Neviem. Pôjdem, čo by nie. Ja pôjdem, samozrejme, vec. Ako sa ja chodím stále. Áno. A už viete aj koho? No to neviem ešte sa rozhodujem. Tu už není koho voliť. Rozumiete, není tu koho voliť, lebo všetko sú len sľuby. Sľuby, plané sľuby, nič. O ničom. Pôjdem, jasné, že pôjdem. Záujem je aj o hlasovacie preukazy. Tie potrebujete, keď plánujete voliť mimo trvalého bydliska. Požiadať si o ne môžete osobne na mestskom úrade najneskôr do 4. marca. V tomto roku je o hlasovacie preukazy značný záujem. V súčasnosti ich je vydaných 138, ale evidujeme ešte cez 30 žiadostí podaných elektronicky, ktoré sa v najbližších 3 dňoch vybavia. V porovnaní s voľbami spred 4 rokov je záujem o čosi vyšší, približne v tom istom období, ako je dnešný dátum, ich bolo vydaných 122. Voľby sú príležitosť na zmenu alebo zachovanie politického spektra. Voliči však vždy očakávajú zlepšenie ich doterajšieho stavu. Najmä tie dôchodky sú nízke, čo sa týka mňa. No. Čo by mali zmeniť? Menej sa rozkradať v tej našej politike a dávať pozor na tie tendre trochu. Peniaze utekajú nám kade tade, všelikade, nikto nevie o ničom. Tak aj pre mladých niečo, lebo naozaj to majú ťažké. Utekajú nám deti a nám je potom smutno. Hlavne čo sa týka matiek. Neodratávajú im nič na tie deti. Akože robia tak, ako ženy, proste, ktoré nemajú absolútne deti. Najviac riešiť, no samozrejme, korupciu, súdnictve a tak ďalej. No. Ako budú nakoniec hlasovať partizánčania, vás budeme informovať.